Hrali sme jedným z ťažších súperov v príprave a oni sa tu pripravujú na kvalifikáciu, ktorú budú hrať v septembri, čiže boli tu v silnom zložení. A ja si myslím, že súper nám ukázal ešte určité nedostatky, ktoré sú v tej našej hre a ktoré sa budeme snažiť odstraňovať ešte v priebehu tohto týždňa. Samozrejme je to možno robota ešte trošku na dlhšiu dobu, kde budeme musieť popracovať hlavne na tom systéme, kde sme robili nejaké taktické chyby ešte, ale myslím si, že zápas splnil svoje